No, pozdravujem vás s týmto úžasným záberom z Walesu, z môjho greenhouse, z môjho foliovníka na tento tabak, tobakov. No, začína mi kvitnúť. No, vidíte, krásna rastlina, úžasná, ušľachtilá, preboha. No a áno, tu na už kvety, už kvitne. No, mám tu nejakú tú zeleninku pomedzi to. No toto je tabak po česky selský, gazdovský, alebo machorka, hej. No, u tohto tabaku je problém s fermentáciou. Je dosť zložitá. Preto by som chcel na rok, o rok, ak bude ešte svet svetom, pestovať virgínsky tabak, keďže mám tento foliovník. No uvidím, no. Tam je už nie taký problém s tým fermentovaním. No, som dokosil. No a vlastne zvážam tú trávu dole. A budem robiť kompost. Nechovám nič momentálne. No a ešte záber na tú moju kosu, ktorú som si tu na vo Walese vyrobil, čo sa týka kosiska. Liptovskvo. Hej. Štýl a tvar. Jaseň, krásne po vláknach. Rable. No a vlastne touto formou by som vás chcel pozvať na nedeľňajšie vysielanie našej relácie Hľadanie kresťanskej slobody, ktoré by sme chceli rozoberať muža a ženu. Rozoberať manželstvo. Okrem toho, dúfam, že sa zúčastní vysielania, že bude mať čas náš brat Ján, Honzo. Určite by sme sa radi venovali problematike tzv. Mimozemšťanov. Tých padlých anielov, hej. To divadlo, ktoré pre ľudí Satan pripravuje. A sataník, pápež, ich dokonca bude vraj krstiť. Takže bude vysielať Lenka, bude vysielať, dúfam, sestra Danka, dúfam, že Olga z Brna. No a samozrejme Simona. No, Simona mi naznačila, že bude asi trošku meškať, no uvidíme, hej. Je len piatok večer, takže do nedele sa uvidí a dúfam, že nám to technicky vyjde. Takže zatiaľ, sestry a bratia, do skorého videnia, počutia v nedeľu.